Zdravím vás pri dnešnom výklade tu na mojom kanáli. Som veľmi rada, že ste si ma našli práve v túto chvíľu. Skúste sa na moment zastaviť a vnímať tú správu, pretože vesmír vás sem priviedol náhodou. Cítite tú silnú energiu? Dnes sa spolu pozrieme na tú jednu osobu z vašej minulosti, ktorú stále nosíte v srdci. Pozrite sa poriadne na túto kartu. Šestka pohárov je to karta hlbokej nostalgie a spriaznených duší. Niekto, koho už dlho poznáte, na vás práve teraz myslí s obrovským teplom v srdci. Táto osoba úprimne ľutuje, že ste sa odsúdili. Buďte však vnímaví, pretože prichádza aj kráľ mečov. Ten nám pripomína, aby sme sa nenechali strhnúť len citmi, aj keď je vaša túžba veľká, pozrite sa na situáciu triezvo. Táto osoba vám musí skutkami dokázať, že sa naozaj zmenila. A pozrite sa, kto sa blíži. Rita pohárov. Niekto je už na ceste k vám, pripravený otvoriť svoje vnútro. V najbližších dňoch čakajte správu alebo gesto, ktoré vás úprimne zahreje pri srdci. Ste pripravená túto pravdu prijať? Napíšte zjavenie do komentárov pre potvrdenie tejto energie. Ak chcete moju tvorbu podporiť a dostávať správy pravidelne, staňte sa súčasťou môjho kanála a dajte odber. Pre váš osobný výklad stačí kliknúť na odkaz v mojom profile. Teším sa na vás.